Takže ako sme si vyrobili chvostovú slučku zo starého podberáku. Toto je jeho prepravná poloha, nie je veľmi veľký, dá sa ľahko zbaliť do auta. A nasledovne ukážeme, ako funguje v praxi a ako bol zostrojený. Takže to je starý podberák, ktorého ramená sme upravili, na konci sme ich zohli do tohto tvaru, v ktorom bude držať šnúra. Rozbalíme ho. V tejto časti je namontovaný čapík, o ktorý bude tiež držať šnúra v tvare trojuholníka. Šnúru sme použili klasickú prádelnú, na jednom konci ukončenú zadrhovacou slučkou. A na druhom konci slučkou pre prípadné pripevnenie k časti lodi, aby sa nám ryba nevyšmykla aj s motúzom neušla. Šnúru do držiaka nasadíme nasledovne. Slučku pripevníme na čapík, postupujeme do jedného ramena, do druhého ramena a slučku máme pripravenú k uchytaniu ryby za chvost. Takže šnúru máme nasadenú v držiaku a vytvára nám dostatočne veľký trojuholník na to, aby sme ju vedeli rybe ľahko nasadiť na chvost. Čiže fľaška nám bude predstavovať, simulovať rybu. A jednoduchým trhnutím, keď už je slučka nasadená rybe nad chvostom, jednoduchým trhnutím slučku zovrieme a ryba je chytená. Pre ľahšie udržanie ťažšej ryby sme na šnúru poviazali uzly, aby sa nám šnúra nešmýkala, takže sa nám bude ľahšie vyťahovať z vody do člna.